Dobrý invite. Piče. Já ti dám jsi trikrát invite do piče. Já nevidím ani v hre, ty idiot, ale. Nemáš? Si mi to zaviděli, hej, čo? Vyhajzli. Jebem na to. Takže 24 mesačný cheers. Dáme to tak, viete, tak, takéto trápne, pomalé. Ha! Strátený, díky moc, 22 mesiacov, to je na pána. A few moments later. Ja som tam jebol trošku veľa kociek ľadu. Je tam ľad, hej, aby ste... Dosť ťažko sa to pije. Je tam pomaranč a dosť ľadu. Fakt mega ľadu. Či? Čet, jste tam? Haló? Já jsem teda tam náspět, počkejte. Akože no, rád by som ho zapojil úplne, že plnohodnotne, ale to asi nedávam. Strátil som šrobík z neho. To som do kurva mačo. Dá to nič. Hej, hej, mám proste taký addon. Taký úplne vyjebaný addon. Iba tak spoza budky, že...